Takže Leuven. Tak toto tá budovička vysvietená, to je železničná stanica. Dole je nejaké kafe. St. Jean. Druhé poschodie som. To naľavo za tým stĺpom, to je Hotel Ibis. Tam som býval minule, keď som tu bol, keď som išiel do Anglicka. Teraz idem z Anglicka. Tamto naľavo to je autobusová stanica, tá tehlová budova, či čo to je červené. No, nejako to nechce zaostávať. Tak. Majú to tu. Naľavo autobusy, napravo vlaky. Inak otrasný hotel, ale tak vlastný.